Pamätáte si tie časy, keď sa na Štefana tancovalo až do samotného rána? Možno ste uverili tomu, že ste na niečo také už starí. Vítam vás v Mariánskej sále. A presne tu, 26. decembra, vznikne Štefánska, ktorú ešte Drama nezažila. Hudba, na ktorej ste vyrastať. Hity, ktoré boli počuť z každého jedného paneláku. a atmosféra, o ktorej môže mladá generácia len snívať. Čaká vás veľký tanečný parket, pohodlná zóna na sedenie a bar, v ktorom si každý nájde to svoje. Okrem toho vám prinesieme zvuk a svetlá na svetovej úrovni, vďaka ktorým odtiaľto len tak rýchlo neodídete. Predaj vstúpeniek sme práve zahájili, tak si to nenechávajte na poslednú chvíľu, pretože kapacita sály nie je neobmedzená. Takže zvolajte svoju starú partiu alebo manželku a svokru. Nalaštite si svoje tanečné topánky a príďte spolu s nami zažiť tú najväčšiu štefánsku oldiesku, aká kedy v Trnave bola.